Keď mám pocit, že moja pokožka potrebuje špeciálnu starostlivosť, respektíve keď potrebujem vyriešiť nejaké malé, drobné nedokonalosti, alebo keď chcem mať doma pomocníka na rôzne situácie, je jeden esenciálny olej, ku ktorému sa stále a opakovane vraciam. Ak zostanete so mnou až do konca tejto epizódy, prezradím vám, kde nájdete ďalšie praktické tipy a rôzne rady, ako začať s esenciálnymi olejmi, alebo ako ich vôbec používať vedomejšie. Ahoj, volám sa Andrea Chabroňová a esenciálne oleje sú mojou súčasťou už niekoľko rokov a stále ma fascinujú tým, koľko možností využitia v sebe ukrývajú. A dnes sa budeme rozprávať o jednom oleji, ktorý považujem za absolútny základ každej domácej výbavy. A tým olejom je čajovník, alebo inak tea tree olej. Ak by som mala vybrať jeden olej, ktorý je praktický, ktorý je univerzálny a využiteľný naozaj v mnohých oblastiach, čajovník by bol určite medzi nimi. Čo je to vôbec za olej? Tak čajovník pochádza z Austrálie a esenciálny olej sa získava z listov parnou destiláciou. To znamená, že para jemne uvoľňuje aromatické látky z rastliny, no a následne sa oddeľuje čistý esenciálny olej. No a práve aj toto je pre mňa fascinujúce, že z obyčajného listu vznikne tak koncentrovaný olej. Dokonca som čítala, že pôvodní obyvatelia Austrálie ho bežne používali na zdravotné účely a začiatkom druhej svetovej vojny vraj so sebou mnohí vojaci austrálskej armády nosili fľaštičku esenciálneho oleja práve z čajovníka. V Austrálii rastie čajovník celú jar, leto a jeseň, darí sa mu v slnečných podmienkach a hlavne vo vlhkej pôde. Ale vraj aj určité oblasti Kene dokonca majú vraj podobné pestovateľské podmienky ako Austrália, takže sa v nich čajovníku tiež vraj dobre darí. Ešte spomeniem, že zber čajovníka sa realizuje iba v zimných mesiacoch, aby stromy nestratili čas naraz, no a zber sa môže vykonávať každý rok z tých istých stromov, pretože 3 až 6 týždňov po zbere začnú dorastať. Čajovník je známy svojou sviežou, bylinkovou, čistou a podľa mňa aj tak trošku mierne medicinálnou vôňou. Nie je to olej, ktorý by každému na prvú pekne zavoňal. Ale jeho praktickosť je obrovská. Za mňa jedna z hlavných oblastí, kedy po ňom zvyknem siahnuť, je starostlivosť o pokožku. Najmä keď sa objaví nejaká malá nedokonalosť, alebo keď je napríklad pokožka aj podráždená. Vždy ale hovorím, každý sme individuálny. To, čo funguje mne, nemusí rovnako fungovať každému. Keďže používam kvalitný čajovník a mám ho už naozaj aj otestovaný, používam a dovolím si ho použiť niekedy aj lokálne. To znamená, nanesiem si čajovník na prst a natriem na konkrétne dané miesto, ktoré chcem teda riešiť. Sú ale samozrejme aj situácie, kedy ho používam iba zriedený, teda v zriedenej forme, s frakcionovaným kokosovým olejom. Frakcionovaný kokosový olej je môj veľmi obľúbený nosný olej, pretože je ľahký, rýchlo sa vstrebáva a krásne sa s esenciálnymi olejmi aj kombinuje. Nahradiť ho samozrejme môžete napríklad olejom jojobovým alebo mandľovým olejom. Esenciálne oleje sa dajú krásne kombinovať s nosnými olejmi a tým sa ich používanie v podstate stáva jemnejším. Čajovník veľmi rada používam aj na pokožku hlavy, do vlasov. Napríklad pridám 1 až 2 kvapky priamo do šampónu. Prospieva takisto aj pokožke či vlasom, ale zároveň aj nechtom. Takže ho niekedy používam aj na nechty, na ruky a samozrejme aj na nechty na nohách. Ďalšia oblasť, kde ho milujem,
je domácnosť. Ak ma už poznáte, viete, že milujem naozaj veľmi čisté prostredie. No a čajovník je pre mňa olej čistoty, okrem iného. Veľmi rada ho pridávam do domáceho čistiaceho spreja. Môj jednoduchý recept: voda, ocot, 10 kvapiek čajovníka a k tomu 10 kvapiek citróna. Hotovo. Za mňa jednoduché, funkčné a zároveň aj voňavé. Používam tento sprej na kuchyňu, v kúpeľni a na rôzne aj iné povrchy. Ďalší môj tip: čajovník je fajn aj na osvieženie topánok. Stačí pár kvapiek na vatový tampón alebo opäť do rozprašovača. Čajovník je skvelý aj do difuzéra, čo možno mnohí ľudia nevedia a čo možno mnohých z vás aj prekvapí, pretože ho často vnímate a mnohí ľudia naozaj vnímajú iba ako olej na pokožku. Ale difuzovaním čajovníka si môžete krásne prečistiť priestor, respektíve ovzdušie okolo seba. Ja ho pri difuzovaní rada kombinujem napríklad s citrónom alebo levanduľou. Moja obľúbená kombinácia je v zložení: použite pokojne 3 kvapky čajovníka, 3 kvapky z citróna a 2 kvapky levandule. Táto kombinácia je veľmi svieža, no a takisto aj čistá. Čo by som odporúčila niekomu, kto s čajovníkom začína? Určite začať úplne jednoducho. Nepotrebujete 10 receptov, začnite jednou oblasťou. Napríklad pokožka, alebo domácnosť, alebo difuzujte, ale hlavne pozorujte. Pozorujte, ako vám olej vonia, ako sa pri ňom cítite, ako naň reaguje vôbec vaše telo. To je podľa mňa úplný základ aromaterapie. A ešte jedna veľmi dôležitá vec. Ak používate esenciálny olej prvýkrát na pokožku, vždy odporúčam najskôr test citlivosti. Nanesiete malé množstvo zriedeného oleja, skúsim napríklad na vnútornú stranu zápestia alebo predlaktia. Počkajte 24 hodín a sledujte, či dochádza k nejakej reakcii. Odporúčam to vždy, pretože bezpečnosť je základ. A práve čajovník je pre mňa krásny príklad aj toho, že esenciálny olej nemusí byť iba o vôni, ale aj o praktickosti, o jednoduchosti, o vedomom používaní a o malých každodenných rituáloch. Ak vás dnešná epizóda bavila, teším sa. V popise nájdete odkaz na môj bezplatný e-book, kde som pre vás pripravila ďalšie praktické rady a tipy zo sveta esenciálnych olejov. Budem veľmi rada, ak ma budete sledovať na Spotify, Instagrame alebo aj na Facebooku. Ak máte otázky alebo chcete vedieť niečo viac, spokojne mi napíšte. Kontakt nájdete takisto v popise. Ja sa na vás teším pri ďalšej epizóde a dovtedy majte krásny a voňavý deň.